Sluch, ako vieme, je popri zraku najdôležitejším zo zmyslov, ktorý nám umožňuje prijímaním a analyzovaním zvukových vln kontakt s naším okolím. No v tomto prípade sa zdá, ako by to išlo aj bez nich. Ale je to naozaj len zdanie. Pes reagoval na nepočuteľný zvukový signál, ktorý vytvára ultrazvuková píšťalka. Schematický rez Hartmanovou ultrazvukovou píšťalkou. Vlnenie to sú rozkmitané častice hmotného prostredia. Aj zvukové kmity sa môžu šíriť priestorom len prostredníctvom rozvlneného prostredia. Vo vákuu sa preto zvuk nešíri. Budík pod zvonom s odčerpaným vzduchom nepočujeme. Najnižší kmitočet, ktorý ľudské ucho vníma, je okolo 16 kmitov za sekundu a najvyšší do 20 000. Zvukové vlny s vyšším kmitočtom počujú už len psi, a to približne do 38 000 kmitov za sekundu. Ultrazvuk počujú aj netopiere, ktoré sa vysielaním krátkych, vysokofrekvenčných akustických impulzov a sledovaním ich odrazov orientujú za letu v priestore. No takto si zisťujú aj potravu. Tento netopier sa preto za letu vyhýba prekážkam aj so zalepenými očami. Poznatky o komunikovaní živočíchov v nadzvukovej frekvenčnej škále sú ešte málo preskúmané. Podobne ako netopiere využívajú ultrazvuk aj iné živočíchy, napríklad delfíny, ale aj potrava pre netopierov, lišaje a iných mys. Isto sa pýtate, ako ultrazvuk vzniká. Odpoveď je jednoznačná. Rozkmitaním hmotného prostredia ako počuteľný zvuk. Súčasné ultrazvukové zdroje sú zväčša zhotovené na využití rezonancie. Pri skúmaní ultrazvuku sa ukázalo, že feromagnetickú tyč môžeme rozkmitať striedavým magnetickým poľom. Tyč sa pritom striedavo skracuje a rozťahuje v rytme poľa. Takýto ultrazvukový zdroj sa nazýva magnetostrikčný ultrazvukový generátor, čiže menič. Ultrazvukové vlnenie s vyšším kmitočtom sa docieľuje rozkmitaním kryštálov. Ťahy a tlaky vyvolávajú v niektorých kryštáloch kladné a záporné elektrické náboje. A opačne, v striedavom elektrickom poli podľa okamžitej orientácie elektrického napätia sa sťahujú alebo rozťahujú. Túto vlastnosť kryštálov nazývame piezoelektrický jav. Pretože vhodných kryštálov je v prírode málo, vyrábame ich umele. Aby piezoelektrický efekt bol najúčinnejší, režú sa kolmo na polárnu os. Po starostlivo presnom vybrúsení sa na pokovované plôžky upevnia vývody na napojenie zdroja striedavého napätia. Použitie presne orientovaných doštičiek má pravda, že aj širšie využitie, napríklad v rádiovej alebo v radarovej technike. Kryštálová doštička ultrazvukovej hlavice na zábere je skonštruovaná tak, aby sa dalo ňou pohybovať, čo umožňuje v prevádzke presné nasmerovanie ultrazvukového lúča. Aby sa rozkmitala, treba ju napojiť na vhodný elektrický oscilačný obvod, ktorý spolu s hlavicou tvorí ultrazvukový generátor. Jeho optimálny výkon sa docieli vtedy, keď kmitočet oscilátora sa naladí na rezonančný kmitočet kryštálovej doštičky. Pozrime sa teraz na niektoré fyzikálne účinky ultrazvuku. Ultrazvuk rozptyluje kvapaliny na hmlu, podporuje koaguláciu, kryštalizáciu i disperziu.
Ultrazvukové vlny pri náraze na prekážky pôsobia striedavým akustickým tlakom. Teplomer ponorený do rozvlnenej kvapaliny ukazuje zvýšenie teploty. Teplo sa v látkach vytvára v dôsledku absorpcie ultrazvukového vlnenia. Drobenie látok je spôsobené rozkmitaním molekulovej štruktúry látok nad hranicu ich vzájomnej molekulovej príťažlivosti. Vieme si už teda predstaviť intenzívny účinok ultrazvuku na živé organizmy. Pri dostatočnej intenzite bunky rozruší. Zo spomínaných dôsledkov ultrazvuku, ako ste si istotne v mysli práve predstavovali, vyplývajú možnosti jeho využívania v dennom živote, napríklad v lekárstve. Využívanie ultrazvuku pri zápalových ochoreniach kĺbov. Intenzita ultrazvukového vlnenia je pravda, že primerane nízka, aby nepoškodzovala bunky organizmu. Ultrazvukové masáže v poúrazových rehabilitačných liečebných procedúrach. Ultrazvukové vlny majú podobné vlastnosti ako svetlo. Šíria sa priamočiaro, možno ich koncentrovať do úzkeho lúča, odrážajú sa od hmotného prostredia. To otvára v lekárstve vyšetrovacie možnosti na pozorovanie vnútra ľudského tela. V našom prípade na zisťovanie polohy a zdravotného stavu dvojčiat v tele matky. Aj sonári a hydrolokátory pracujú na princípe akoby odkúkanom od netopierov. Kapitánom a kormidelníkom lodí, okrem radaru, ktorý zobrazuje na obrazovke nadhladinové okolie, pomáhajú presne určovať hĺbku vodnej vrstvy a tým aj bezpečnú plavbu v neznámom prostredí. No sonár rotačným ohmatávaním priestoru nájde pod hladinou rybárom aj krdle rýb alebo vojakom nepriateľské plavidlo. Krátke ultrazvukové impulzy sa z lode vysielajú k dnu, odkiaľ sa odrážajú a zachycujú ultrazvukovým uchom. Zo známej rýchlosti šírenia impulzov vo vode a časového rozdielu ich návratu určí prístroj hĺbku. Všetky druhy ultrazvukových zdrojov, ako sme mohli vo filme sledovať, pracujú spoľahlivo tak v plynoch, v kvapalinách, ako aj v styku s pevnými látkami. Napríklad defektoskopy. Ultrazvukové vlny akoby presvedcovali homogénny materiál výrobku. Prechádzajú ním bez zmeny dovtedy, kým nenarazia na puklinu alebo na dutinu. Od kazu sa odrazia a výsledok môžeme pozorovať na obrazovke. Kaz teda možno presne lokalizovať. Defektoskopia má v strojárstve mimoriadny význam, najmä pri skúmaní kvality súčastí atómových reaktorov. Ultrazvukové detektory umožňujú merať s neobyčajnou presnosťou aj hrúbku rozličných konštrukcií. Podobným spôsobom sa merajú hrúbky stien cisterien, nádrží, potrubí a lodných trupov. Pomáhajú zavčasu lokalizovať skorodované alebo inak zoslabené miesta a tak predísť prípadným haváriám. Rovnako ako sa čistia ultrazvukom drobné súčiastky hodiniek, vo veľkých čističkách sa čistia aj súčiastky strojových a prístrojových zariadení. Princíp už poznáte a istotne by ste našli odpoveď aj na otázku, čo spôsobuje oddeľovanie mastnoty, prachu a iných nečistôt z povrchu výrobkov. Veď na rovnakom princípe pracujú aj ultrazvukové pračky.
Ultrazvuková vrtačka. Stačí pridať na jej pracovný hrot kvapalinu s primerane tvrdým brúsnym materiálom a môžeme napríklad vrtať otvory do rubínových ložísk hodiniek alebo iných tvrdých materiálov. Čoraz častejšie sa ultrazvuk využíva aj na zvárenie rôznych nekovových i kovových materiálov. Na obraze sledujeme ultrazvukové zváranie plastových výliskov odpadových výpustov. Generátor. Pracovná hlavica. Ultrazvuková zváračka napríklad umožňuje spoľahlivé zvary medi s hliníkom, čo by iným spôsobom bolo obťažné. Osvedčuje sa najmä v elektrotechnickom priemysle. Zvary sú čisté a dostatočne pevné. Pohľad na zvárané výrobky. Náš posledný prípad. Ultrazvukový generátor, ktorým sa pokusne stimuluje klíčivosť semien a úroda podľa porovnávacích testov sa takto zvyšuje o 10 až 15%. Tým sme použitie ultrazvuku v praxi pochopiteľne nevyčerpali. Skúmanie nepočuteľného zvuku, ako sme videli, nachádza čoraz širšie uplatnenie v rozličných odboroch ľudskej činnosti.